Z juniorských majstrovstiev sveta v rýchlostnej kanoistike sa z Českej republiky vrátila výprava Slovenska aj s jedným cenným kovom. O bronz na 500-metrovej trati sa postarala posádka K4. Jedného z jej členov, Borisa Vyslaja, a reprezentačného trénera Mariana Tesarika mám tu v štúdiu. Dobrý večer, páni. Dobrý večer. Takže prvá otázka na športovca. Keď ste odchádzali na šampionát, vy ste verili vôbec takýto veľký úspech? Nie, veľmi nie. Ale dúfali sme, mali sme tam. Išli ste aj 1000-metrovú trať, viac ste si verili na tej 1000 alebo na tej 500-ke? No, obidvoch rovnako sme. Netušili ste, ako to celé vypáli. Tréner by stavil na K4 pred týmto šampionátom? Pred majstrovstvami sveta som v kútiku duše veril v to, že môžeme vyjazdiť nejaké finálové umiestnenie, či už v kategórii K2, K4, C2 alebo K1 ženy, ale nejako preferovať jednu loď pred druhou by som si netrúfol. Vy po tom finále na tej 1000-metrovej trate, kde ste skončili 5., aké ste mali pocity? Bolo to úspešné vystúpenie podľa vás, alebo ste cítili aj trošku sklamanie, že ste možno už vtedy chceli ísť na medailu? Super výsledok. Bol to dobrý výsledok? Podľa trénera takisto? Samozrejme, ako finálové umiestnenie sa bere a do prvej šesky duplom, takže sme boli radi vtedy, že boli 5. Tú 500-metrovú trať v tom ste išli v zložení, tam išiel vlastne Boris Vyslaj, to je vlastne člen, ktorý je tu, Andrej Divinec, Tomáš Čepi a Juraj Baranek, to bola 1000. No ale na 500-ke išiel miesto Tomáša Čepiho Miroslav Mičo. Tam ste už išli ale na medailu, alebo ste tiež chceli len to finále? Tiež to finále, ale potom to tam vystrelilo. Vystrelilo to, vy ste museli v závere odrážať, myslím, že to bol nemecký útok. Ako ste sa sústredili sa na to odrazenie toho nemeckého útoku, alebo ešte ste mali pred sebou veľmi tesný, myslím, že to boli Rumúni, ktorí boli len o niekoľko desatín nakoniec pred vami. Chceli ste ísť ešte po tom striebre? Nie, my sme až v cieli uvideli, že ak sme na tom. My sme vlastne išli ako vlastne iba rovno. Rusi, ktorí išli aj 1000, aj 500, takmer, teda išli v rovnakom zložení. Na tej 1000 tam vám ušli o vyše 7 sekúnd, takmer 8 sekúnd. Tuto to už bolo trošku lepšie. Na nich ste teda absolútne nemali, boli skutočne nejaká iná liga? Netrúfali sme sa na nich. Oni sú vyššia kategória ako my zatiaľ. Ale chceme sa na nich dotiahnuť. Podľa trénera ten rozdiel medzi Rusmi a našimi chlapcami je skutočne tak veľký? Je skutočne tak veľký, tá kvalita tých ruských pretekárov je fakt o triedu pred našimi juniormi. K4, to je disciplína, ktorá je už na Slovensku, dá sa povedať, veľmi slávna. Vy máte podobné nejaké parametre alebo aj tréningové metódy, preberáte od kolegov Rizdorferovcov, Vlčeka, Tára? Chcete sa im podobať? Odkúkávate od nich? Tak väčšinou vo výsledku by sme sa chceli im podobať. A trénujeme si vlastne to svoje, čo ideme. Dá sa porovnávať tento náš mladý štvorkajak s tým slávnym slovenským? Majú nejaké podobné vlastnosti? Porovnávať ťažko, lebo každá posádka je individuálna, ale ja si myslím, že chlapci majú veľký vzor ako v tých chlapcoch, čo sa týka seniorskej K4 a postupom času verím to, že dozrejú a nahradia niektorých členov tej posádky smerom k olympiáde 2012 v Londýne. Ja sa ešte predsa raz vrátim k tomu štartu na 500 metrov vo finále. Tie preteky samotné, odohrával sa tam nejaký dej, kedy ste vlastne možno rozhodovali o tom, že tá medaila bude, alebo ste už cítili, že ju možno aj strácate? Aký tam bol vývoj na tej 500 metrovej trati? Tam sme ani nerozmýšľali. Tam sme išli silou do toho, že bude čo bude. No tam sa tiež dostali do toho finále s prekvapením. A vlastne išli sme na to, že bude, čo bude. Vyzeráte vôbec, ako keby ste boli stále prekvapení z toho, že máte bronz. Tak keď ste prešli tým cieľom, vy ste vedeli okamžite, že máte teda 3. miesto? Tak ja som to vedel, ja som sa vpredu a videl som to vlastne. Mám na to také oko. Ako ste reagovali? Radosťou. A chlapci to ako vnímajú? Vlastne tiež už to trošku si uvedomujú, že tu máme možno taký nastupujúci nový výrazný štvorkajak? Tak akože tá medaila sa ťažko uvedomuje, ale máme tam šancu uplatniť sa. Vy ste to ako prežívali na tom brehu? Bola to obrovská radosť, lebo po dlhom období sme sa trošku priblížili k seniorskej K4, ktorá vlastne zbiera medaile z tých vrcholných podujatí a vlastne fakt už ten samotný pretek sa začínal veľkým nešťastím, keď chlapci ostali visieť na štartovacom bloku,
čo sa nikomu nepodarilo na tých majstrovstvách sveta, ale dobrým koncom pre nás, že získali tú medailu. Ako ste skladali tento štvorkajk? Pretože myslím, že dva chlapci tu z Bratislavy, niekto tam z Novák, Boris je z Komárna. Ako sa to skladá, keď tu všetci takto rozlezení? Skladalo sa to na základe kvalifikačných pretekov, ktoré sme mali predtým a ďalším skúšaním vlastne na výcvikovom tábore priamo tam v Račiciach nám vzýšli z toho dve tieto posádky v tomto zložení. Samozrejme, s chlapcami ste určite nadmieru spokojní, ale s kým ešte po tomto šampionáte, komu by ste ešte možno tak poďakovali najviac tých našich reprezentantov? Veľmi rád spomenul ďalšie kategórie a výsledky sú to v kategórii K2 500 a 1000, Jakubík, Gábor a Zoltán Todt, ktorí obsadili 7. miesto v obidvoch tratiach. Takisto Simona Šanková v kategórii K1 1000 metrov obsadila 8. miesto vo finále, čo je takisto veľkým povzbudením a dobrým výsledkom. Myslíte, že môžu sa títo naši reprezentanti, ktorí boli na tomto svetovom šampionáte, niektorí z nich teda aj výraznejšie presadiť potom aj medzi seniormi na tej svetovej scéne? Ale verím, že hej, hlavne v posádkových disciplínach, a koľko títo chlapci majú ešte veľké rezervy, čo sa týka síly, techniky pádlovania, takže majú čo zlepšovať na sebe a ak budú pokračovať v nastúpenom trende, tak majú šancu na to, aby dosiahli ďalšie výsledky. No, my im budeme samozrejme držať palce. Páni, vám ďakujem pekne, že ste prišli a nech sa takéto medaily ešte z takýchto šampionátov privážajú aj ďalej. Ďakujem pekne. Ďakujem.